Moštevec chlapci sú už na štartovej čiare, o malú chvíľu uvidíme ich útok. No medzičasom poprosím Lisu na kontrolu veku. Nie, na hadice, oni vedia, ktorý. Na vyťahovanie. Nemôže byť divávý. Dobre. Strojník, keď dovrší 18 rok, kúpi mu pivo. Už sa to asi nepodarí, či? Iba, že by sa zatvoril ten ventil dopredu, otvoril sa ten dozadu. Alebo hlavne zatvoril ten dopredu, teraz by sa to mohlo podariť. Otvoríme ventil, pridáme. Pôjde, daj pozor. Nevadí, to už je len gumička. Dobre, útok je dokončený, dokonca bez červenej vlajky, aj keď z vysokých